Roháče ležia v západnej časti Západných Tatier a sú súčasťou Tatranského národného parku. Patria k najatraktívnejším lokalitám turistiky na Slovensku. Roháčská dolina ponúka široké možnosti aktívneho oddychu a v jej dolnej časti situovaný Zuberec s rekreačnými osadami Brestova a Zverovka disponujú komplexným zázemím pre letné i zimné aktivity. A ja naučená, hej, do samého rána. A ja naučená, hej, do samého rána. Partizánska nemocnica v Roháčoch je jedno z významných pamätných miest na Orave. Nachádza sa na úbočí vrchu Salatín. Túra predstavuje pohodlný, nenáročný výstup peknými roháčskými lesmi. Chodník sa začína pri pamätníku SNP, to sú tri vyrezávané drevené stĺpy, pred vstupom do Roháčskej doliny. Od pamätníka pred mostom odbočíme doprava do vysokého smrekového lesa a ideme upraveným chodníkom, nenáročným traverzom cez les. Občas sa z lesa otvorí pekný výhľad na osobitú a hrebeň Telečiarok. Chodníkom prejdeme do zalesneného plitkého žľabu, ktorým preteká potok. Na druhej strane žľabu traverzom prejdeme cez zalesnený hrebeň do druhého, užšieho a strmšieho žľabu. Teraz ideme na Partizánsku nemocnicu. Po žltej značke asi tak 15 minút. Počas druhej svetovej vojny tam ošetrovali partizánov. Tam pod Tatrami slovenskej zemi strhol sa tam boj pre veľký. Tam bojovali sami Slováci, mamky nad nimi zaplakali. Tam bojovali sami Slováci, mamky nad nimi zaplakali. Slovenská mamko, jak ste ma ťažko. Chvíľu kráčame skalnatým dnom a potom zabočíme doprava strmým traverzom k drevenému zrubu partizánskej nemocnice. V období Slovenského národného povstania partizánska nemocnica zriadená v drevorubackom zrube zohrala významnú úlohu. Bola útočiskom pre 14 ťažko chorých a ranených. Staral sa o nich študent medicíny Juraj Bernát s dobrovoľnými ošetrovateľkami Katarínou Horskou a jej sestrou Boženou, ktorá v tom čase mala len 15 rokov. Ako nemocnica slúžil zrub od 7. decembra 1944 do 12. februára 1945. Tatrami slovenskej zemi hroby sú hlubo
hlboko vykopané. Tam pod Tatrami slovenskej zemi hroby sú hlboko vykopané. Nad nimi zaplačené jedno dievča, ktoré tam stojí opustené. Nad nimi zaplačené jedno dievča, ktoré tam stojí opustené. Andrúko moja, jak sme sa verne milovali. Andrúko moja, jak sme sa verne milovali. Prešli sme svetom, sa nepoznali, čo matky nám vždy povedali, že všade dobre, doma najlepšie, a preto voláme. Krásna je naša rodná, veľmi, veľmi vzácna. Krásna je naša rodná zem. Krásna je naša rodná, veľmi, veľmi vzácna. Krásna je naša rodná zem. Tak dojdeš na místo, kde tvý slzy spadnou na hrob, co nikdo nečistí. Jen starý rozbitej. Symbolický cintorín obetí západných Tatier na Zverovke je cintorín bez hrobov. Obete hôr pripomínajú živým, že hory sú nielen krásne, ale i nebezpečné. Mnohé ich obete toto nebezpečenstvo podcenili, čo sa im stalo osudným. Precenenie vlastných možností a schopností, nedostatočná výstroj, rýchle zmeny počasia ich pripravili o to najzácnejšie, ľudský život. Toto symbolizuje navštívený cintorín na Zverovke. A ja som zora vidiebnár, a ja ťa, dievčatko, neznám. Vezmem si popíjač kliešte, pôjdem ja na vandri ešte. Ako si má mrvý? Asi si dám prvý. Ako si má zdravie? Asi si dám prvý. Zase na zdravie. Druhý deň patril výletu na Roháčske plesá. Dĺžka trasy je približne 4,5 hodiny, pričom prevýšenie je niečo nad 700 metrov. Táto nekonečná asfaltová cesta pokračuje okolo rázcestia Adamcuľa
až na Tatliakovú chatu. Stromy, živé ruky zeme. Prechádzame z asfaltovej cesty na horský terén a stále stúpame. Tu sa už stretávame s typickým horským chodníkom, ktorý nás vedie na rázcestie v Smutnej doline. Meníme smer na zelenú farbu a ideme popod štíty, ktoré sa týčia všade naúokol. Zelená nás vedie okolo všetkých roháčských plies. Samotné roháčské plesá sa nachádzajú priamo pod ostrým roháčom, plačlivým a kopami. Ľadovcový pôvod roháčskej doliny spôsobil, že sa tu zachovala sústava nádherných jazierok nazývaných roháčské plesá. Ich jedinečnosť spočíva v tom, že sú podstatne nižšie ako iné plesá vo Vysokých Tatrách. Možno povedať, že v tak malých nadmorských výškach a v tak zachovanom stave sa povrchové tvary ľadovcového pôvodu nezachovali nikde v Európe. Roháčských plies je celkom 6 a nemajú vlastné názvy. Vžilo sa ich číselné označenie. Nachádzajú sa v terasách nad sebou, pričom najnižšie je v nadmorskej výške 1562 metrov a najvyššie v nadmorskej výške 1719 metrov. Roháčské plesá sa vyznačujú nezvyčajne nádhernou faunou a flórou. Už máme najťažšiu časť cesty za sebou a prichádza klesanie po modrej turistickej značke. Je to trošku nepríjemnejší zostup, ale nič, čo by sa nedalo zvládnuť. Približne po pol hodinke vidíme značky, ktoré nám odkrývajú roháčský vodopád. Bola by škoda na tých pár metrov neodbočiť. Obzrieme si vodopád a vydáme sa ďalej po modrej značke dolu. Tá nás napojí na ráz cestie Adamcula, kde je nám to už povedomé. Podľa ľudovej povesti tu kedysi žila žena, ktorá prišla o oboch synov a manžela. Sadla si a plakala. Plakala tak veľmi, že jej slzy vytvorili 4 plesá. Aj preto sa vrch nad plesami volá Plačlivé. Posledný deň sme mali naplánovanú návštevu Brestovskej jaskyne v Zuberci, kde sme sa však nedostali, nakoľko sme nemali rezerváciu. Ako náhradu sme zvolili prehliadku Múzea Oravskej dediny, ktorá sa nachádza pod Západnými Tatrami v oblasti horstva Roháčov. Základný kameň bol položený 24.9.1967 a v roku 1975 bolo sprístupnené verejnosti. Pôvodne na mieste dnešného múzea nestál žiadny dom. Väčšina objektov bola odkúpená od pôvodných majiteľov, rozobraná, prevezená a nanovo poskladaná v múzeu. Ďalšie domy boli vybudované
ako kópie pôvodných stavieb. Ja slúbujem vám, hory rodné. V múzeu sú objekty z celého regiónu Oravy. Areál je rozčlenený na niekoľko častí. Dolnooravský rýnok, Zamagurská ulica, Goralské lazy, kostol s cintorínom a mlynisko. Každá časť sústreďuje charakteristické typy stavieb ľudovej architektúry regiónu. Tak ako v skutočnej dedine sú tu obytné a hospodárske stavby, remeselnícke objekty i technické stavby. Areálom preteká horský potok Studená, z ktorého je napojený vodný náhon pre mlyn a valchu. Múzeu dominuje drevený kostol svätej Alžbety zo Zábreže z 15. storočia. Bohatá etnografická expozícia, chov domácich zvierat i pestovanie technických a úžitkových plodín približujú život na Orave v minulosti. Na spiatočnej ceste sme si ešte prezreli Terchovú z miestnej rozhľadne Terchovské srdce.